Dievčence a šuhajkovia, vítam vás pri sledovaní nového dielu podcastu Na dúšok. Dnes som sa vybral na sútok riek Dunaj a Morava. Za mnou je vidieť vežička hradu, na ktorom sa písali mnohé veci v histórii Slovenska, ale my sme tu dnes samozrejme kvôli vínu. Na južných svahoch, kde fantastickú mikroklímu tvoria práve tieto rieky, vlhkosť a krásne orientované svahy, je jedno zaujímavé vinárstvo a ideme sa do neho pozrieť. Poďte s nami. Na dúšok s Petkom. Zo pár krop aj potu na čele sa objavilo, keď som vystúpal do tohto kopčeka na Devíne. A v tejto krásnej záhradke aj s týmto behacím oválom by nás niekde mali čakať chlapci. Ahoj páni. Sa nachystali obidvaja na mňa. Vítaj. Ahoj. Ahoj. Trošku sme sa zapotili, že do kopca sme si vystúpali z Devína na túto vyhliadku a krásna záhrada. Kde sa nachádzame? Pochváľte sa. Tak sme vlastne v najstaršej časti malokarpatského vinárskeho regiónu. Dúfam, že sa nemýlim, keď to takto poviem. A sme na mieste, kde sa snažíme prinavrátiť vinárstvo do tohto najstaršieho regiónu. A vinárstvo voláme Zlatý roh. Ten názov môže pôsobiť trošku príliš nadnesený alebo príliš velikášsky, ale my sme sa len prispôsobili starým mapám spred 300 rokov, takže vítajte vo vinárstve Zlatý roh, ktorého jednou súčasťou je vinohrad Gold Egg, čo je v preklade Zlatý roh. Teraz sa nachádzame v záhrade, toto je vstupná časť do vinárstva, alebo do... Ako to je? Čo je toto za priestor? Tu sa konajú aj nejaké party napríklad? Že tu vítate hostí? Nie, party, to som ženu premiestnil z fotovršov, kde chcela behať medzi mladými chlapcami, tak je to bežecký areál, ale v princípe je to parková. A druhého mladého chlapca si tu priniesol? Áno. Takže vlastne je to vstup, alebo sme pri vstupe do vinárstva, na ktorého sa za chvíľočku pozrieme a je to také malé degustačné miesto v príjemnom prostredí. A aj si niečo degustujeme teda, keď si to nazval degustačné miesto? Určite áno. Ja si myslím, že by sme ťa mohli privítať Rieslingom v ročník 2019. Ďakujem. Z viničnej trate Purvek. Je to druhá viničná trať, ktorá sa nachádza v našom areáli vinárstva. Čiže prvá viničná trať Goldek, tá nesie názov vinárstva v preklade Zlatý roh, ako už bolo povedané. Druhá viničná trať je Purvek. A toto je Riesling rínsky. 2019 označujeme to ako Riesling. A tak ochutnaj. Medzinárodným názvom, áno? Tak, presne. Na zdravie páni. Na zdravíčko. Na zdravie. Na zdravie. No, ten medzinárodný názov, ja stále hovorím, všetky tie názvy sú skopírované zo starých map, takže je otázka, či je to medzinárodný názov alebo starý pôvodný. Myslím, že to by mi tak sympatickejšie. Myslel som teraz názov toho odrody, Riesling, že je písaná medzinárodnom. Jasné, že Purvek nám Filip predstavil teraz. Ako tak pozerám na to víno, nečírite vína, že? Vína nečírime, ani nefiltrujeme. Túto tému môžeme rozobrať hlbšie, možno vo vinárstve, ak sa tam dostaneme. Ale v každom prípade nepristupujeme ku číreniu muštu ani vína a vína takisto nefiltrujeme. Takže zanechávame to, čo si víno vytvorí počas fermentácie. Chceme zachovať a dostať to do fľaše a následne ku konzumentovi do pohára. Vo väčšine vinárstiev, kam prídeme, tak sa vyťahuje na začiatok niečo také jednoduchšie, fricanté, možno nejaké bublinky, nejaký sektík, alebo ľahké biele mladé víno a vy ste vytiahli Riesling ročník 2019. Prečo takéto víno? Je to úvodné víno, ktorým vítate hostí? Napríklad je to štandard? Ono to väčšinou záleží podľa počasia, teploty, nálady a toho, čo je vychladené. Takže tentokrát... Čo chladnička dala, no? Ani nie, tak samozrejme pripravíme sa. Keď je veľmi teplo, tak máme v portfóliu aj víno Petnat, čiže jemne perlivé, prirodzene perlivé víno z jednej fermentácie. To budeme mať možnosť ochutnať, ale až keď slnko trošku vyššie vystúpa, dobre? To som chcel povedať, že Filip to používa ako povzbudzovadlo po 5. flaške, takže my to máme tak inak nastavené. To neviem úplne, že či to dnes stihneme a že až takéto množstvo. Sa takto pije. My sme sa prišli niečo prechutnať, ale ešte by sme mohli sa potom pritom aj porozprávať, a aby nám tie jazyky fungovali a slovná zásoba stále bola na mieste.
ak dovolíte, teda okomentujem rád to víno. Pre mňa veľmi zaujímavé, že aby som na prvú aj aromatiku ani Riesling netypoval a aj v tej chuti je veľmi zvláštne to víno. Je cítiť, že to je urobené úplne akože naozaj inou technológiou, že to není klasická reduktivita, kde vyniknú okamžite aromatické látky, že to je to také celé pomiešané a vyzerá, že to je víno na také naozaj že dlhšie skúmanie, že to asi človek za pol minúty nedokáže ani zhodnotiť. Mýlim sa moc? Súhlasím častokrát. Takéto vína aj trošku trpia tým, že príliš rýchlo sa spraví sa príliš rýchly ortieľ nad tým vínom a za tých 30 sekúnd v pohári, 5 minút v pohári častokrát býva aj málo pre to víno. Čiže je potrebné ho trošku nechať sa nadýchnuť, vtedy sa otvárajú všetky vrstvy a celý chuťový a aromatický profil vína. Má tu veľmi zaujímavý taký viac do citrusová nádych, ale skôr mi to príde také, nie taký ten primárny, že nejaký grep, pomelo a takéto, akože tie aromatické látky, ktoré sú na prvú a vystreli, ale také rafinovanejšie proste. Neviem to úplne pomenovať teraz, ale veľmi zaujímavé víno. Napríklad aj u Rieslingu človek očakáva možno už pri takomto názretí nejaké petrolové stopy, tak tuto zatiaľ nejak sa neotvorili. Uvidíme. Musím povedať, minulý týždeň som dostal, a dodnes je neukojená táto obrovská chuť na nejaký nazretý s tými náznakmi petroleju Riesling. Asi vraví, no taký ešte nemáme, možno sa to odohrá vo fľaši, ešte možno nejaký rok, 2, možno 10, uvidíme. Ale zatiaľ tieto tóny, ktoré niektorí vyhľadávajú a majú veľmi radi, sa v našich vínach nenachádzajú a nevyskytujú. Tak aspoň máte čo zase do budúcna skúmať, objavovať a čakať, kedy sa to zjaví. Presne tak. Spomínal si, že sme tuto v priestore, hlavne behacom. Dnes sme sa neprišli behať, ale hlavne spoznať vína a nakúknuť k vám aj do tej kuchyne, kde sa tie vína vyrábajú a verím tomu, že aj do vinohradu. Môžeme sa presunúť teda do vinárstva? Určite áno. Tak poďte, páni. Nadúšok s Petkom. Sme vnútri budovy vinárstva, kde to vínko vzniká. Betonové vajíčko tu je, sú tu veľké drevené súdy, bariky, dokonca amfory okolo nás. Je tu nejaká technológia, ktorú nemáte? Je filtračná technológia. Pekne si nadviazal. Túto technológiu nemáme. Musím ťa opraviť, nie je to betonové vajíčko, ale materiál je žula. Pardon. Vidíš, ty si sa ešte nestretol, takže zase niečo nové naučím. A tak toto ma zmiatlo, áno. Vlastne žula, taká jak na náhrobnom kameni, ale... Ale v tomto teda život vzniká, čo je veľmi pekné. Čiže strašne veľa, veľké množstvo kvasiniek a samozrejme fermentácia a tak ďalej. Čiže my fermentujeme v tejto nádobe. Takže to je taký krajší, nie náhrobný kameň, ale životný kameň ho nazvime. Kameň života. Takže pracujeme s týmito materiálmi, ktoré ty si spomenul. Máme väčšie sudy, máme menšie sudy, 300-225 litrové. A majoritne používame, keď sa bavíme iba o dreve, majoritne používame drevo od rakúskeho bednárstva Stockinger. A trošku si prisolíme, okoreníme to naše víno francúzskym drevom. Ja som čakal, že povieš nejakú pikošku, že ako morská sol, alebo taká nejaká špecialitka, korenie z Indonézie. Tú morskú sol máme skôr z našeho vinohradu a to si možno povieme neskôr. Na plaveniny ešte? Áno. Áno. Dobre, to jasné, môžeme o vinohrade. Veľmi výnimočne máme uliatú vzorku vína už vopred, že neoliaš priamo z fľaše, ale má to samozrejme svoj význam. Už sme sa o tom bavili v prvom stupe, že tie vína potrebujú sa nadýchnúť a potrebujú nejaký čas, že to nie sú naozaj prvoplánové aromaticky urobené vína, ktoré človeka ohoria v prvých pár sekundách a urobí si na ne názor. Takže čo si nám teraz pripravil? Je to votlinské zelené, ročník 2020, viničná trať je Goldek, čiže aktuálne máme vysadené votlinské zelené iba na tejto viničnej trati. A ambície a plány sú veľké a grandiózne, čiže táto odroda sa bude rozširovať aj na iné viničné trate. Ale to si nechajme na vinohradníckú časť. V každom prípade, tak ako si hovoril, používame na fermentáciu bielých vín, používame iba prírodný materiál. To znamená, že fermentácia neprebieha v nerezových tankoch, alebo v plastových, alebo nejakých inertných tankoch, ale iba v dreve, v kameni a v terakote, čiže amfory, ktoré si spomínal.
to reflektuje samozrejme aj potom ten charakter a prejav vína a preto je veľmi dobré možno si naliať minútu až 5, až 10 vopred. Aj krútim medzi tým, aby sa to uvoľnilo? Alebo dekantovať víno by som rád akože povedal, že nie je to až také tabu si zašpeniť doma karafu aj s bielým vínom. Takéhoto typu určite. No. Presne tak. Hovoríš o grandióznych plánoch, o novej výsadbe viníc, ale táto pivnica zďaleka neoplýva nejakou veľkosťou, že pokiaľ siahajú tie plány, alebo aký máte plán, že čo je objemový strop pre vás, alebo čo je pre také optimum, že koľko vína chcete dorábať? Veľmi dobrá otázka a s Patrikom neustále o tomto debatujeme, že kde je ten náš obzor, ale veľmi radi si stále povieme, že cesta je cieľ a stále keď si vytipujeme ten správnu parcelu, ktorá má najzaujímavejší pôdny profil, pôdne zloženie, pripravujeme pôdu na výsadbu a tak sa to postupne skladá z roka na rok. Nerád by som hovoril akože nejaké fixné vízie do budúcna. Nie je, tu kde teraz stojíme, nie je tento priestor nejaký super veľkorysý, ale zmestí sa tu toho dosť. Tak, máme ešte rezervu. Dobre, možno trošku otočím otázku. Aká je aktuálna produkcia? Máme tu posledné 2 roky približne, aby sme sa spriemerovali. Aktuálna produkcia Zlatého rohu je stabilizovaná na 15 000 fľaš ročne a prídu nám niektoré vinohrady do plodnosti, ktoré sme vysadzali prednedávnom, takže objemy budú rásť. A to ste taký objem, že také fakt, že malé rodinné vinárstvo, ešte dá sa povedať? To je to, že že pivnička pod domom? Treba si dávať pozor, aby sme to všetko nevypili, no. Aká bola potom motivácia, že vás máme navštíviť a ukázať to ľuďom? Keď ešte si musíte dávať pozor, aby ste mali dosť vína pre seba. Až tak nie. Motivácia samozrejme je, že robíme poctivú prácu, ktorú pokiaľ je nejaká možnosť odprezentovať, tak budeme veľmi radi. Aby jednoducho tá práca bola v povedomí, že čo sa deje vo vinohradoch a akým spôsobom a aké vína sa vyrábajú. Takže má to pre vás aj obchodný zámysel nejaký, že chcete to víno predávať? Chcete, aby si ľudia ho mohli ochutnať, objednať, kúpiť? Asi áno. Asi áno. Už tak nesmelo. Fungujeme štýlom, že hlavný dopyt našich vín prichádza zo zahraničia a na Slovensku veľmi málo sa nejakým spôsobom o nás vie. Kvôli tomu sme dnes tu na návšteve, aby ľudia vedeli. Tak si tu u nás a ochutnáš teraz Veltlín. Spravíš si aj ty názor a verím, že budeš šíriť iba dobré slovo o nás. A pokiaľ nie, tak akože sa dohodneme. Jasné. Mimo kamer sa dohodneme. Je už dostatočne teraz podľa teba vydýchané? Keď som si tu tak 3-4 minútky krútil, keď si rozprával? Aromaticky mu to veľmi pomohlo. Akože keď som sa na začiatku voňala teraz, tak je tam naozaj každá minúta proste pribúda ovocná zložka tej vôni. Veľmi zvláštny štýl vína, s ktorým sa naozaj stretávam výnimočne. Veľmi pekné ovocné, šťavnaté, aj korenisté. Je tam tá korenistosť teraz do chuti pekne vylieza. Ale zase by som, ako ja za seba, skúsenosti však tých Veltlínov mám nachutnaných teda dosť, že asi by som na prvú netypol, že je to Veltlín. Že neviem, či to je vlastne, a tak trošku možno aj štandard, že tie vína nie sú také, že spoznateľné, alebo... Súhlasím. Alebo možno tí ľudia, čo pijú viac, alebo sa vyložene orientujú na tento štýl vína, že sú v tom viac doma. Priznávam sa, nie som. Jasné, keď sa budeme baviť o charaktere odrody a jeho interpretácii, tak to je značne ovplyvnené tým, že v danom regióne, ako sa vinári pozerajú na to, akým spôsobom interpretovať odrodu. Takže pokiaľ máme Veltlín nejaký, a ty ho máš zafixovaný v svojej hlave a predstava o Veltlíne, je spôsobené práve akože tvojou skúsenosťou, že s čím si sa stretol, čo si ho ochutnal. Toto je niečo odlišné, vymedzuje sa z tej kocky tých, povedzme, Veltlínov, keď sa bavíme konkrétne o Veltlíne, že čo je pre teba Veltlín. Tak toto možno pre teba nie je Veltlín. Nie je typický Veltlín, tak. Nie je typický Veltlín, ale to je zase naša interpretácia
Čiže človek je neodlučiteľnou súčasťou terroa a to si treba zafixovať a pamätať. Nie je to len o pôde, o vinohrade, o slnku, o expozícii, ale človek sadí ten vinohrad, človek zberá hrozná, človek vyrába víno. Takže a všetky jeho rozhodnutia sa podpisujú na to, akým spôsobom to víno na konci dňa vyzerá. Toto si veľmi pekne zhrnul, lebo presne toto my v našom podcaste hľadáme. Originálne príbehy, zaujímavé vína, unikátny prístup k tomu. A u vás očividne je. Keby som chcel veľmi rýchlu škatulku hodiť, dá sa takéto víno nazvať nejaké, že naturálne napríklad? Tak z môjho pohľadu naturálne víno nie je nejakým spôsobom presne definovaný terminus technicus. Tak, ale je nejaká škatulka? Čiže veľmi sa bavíme akože o pare nad hrncom. Budem hovoriť za nás. Mimo vinohradov, skrátka iba vinohrady máme a snažíme sa mať čo najčistejšie, čo najzdravšie hrozná, čo najčistejšie pestovanie a poľnohospodárstvo. Ručný zber, odkaľujeme mušt, ale nečiríme mušt, nepridávame síru. Spontánna fermentácia, spontánna malolaktická fermentácia. Víno je nefiltrované, nečírené s minimum prídavkom síry. To znamená, že my sa bavíme o vínach, kde celková síra, to znamená aj tá, ktorá si vytvorili klasinky, aj tú, ktorú my pridáme, sme do 50 mg na liter. Od 20 do 50. Záleží od toho vína, ako ho vnímam a koľko... To sú už také nuancy pre takých tých hnidopichov, čo už sa v tom vrtajú, že každý gram síry dávajú pozor a čo všetko to víno obsahuje, a či to je antihistaminické alebo nie a tak ďalej. Tak, čiže toto ja viem povedať za nás, ako my pristupujeme a čo teda konzument dostane do pohára. Okay. Niekoľkokrát tu dnes už padlo slovo, že tie vinohrady, aj ten názov vinárstva je podľa vášho Zlatého rohu, ktorý sa tu nachádza. A povedal si, že sa tam ešte ideme pozrieť. Môžeme sa tam presunúť teraz? Určite áno. Poďme na to. Na dúšok s Petkom. Túto pýchu vinárstva Zlatý roh, vinohrad Purvek sme dnes už viackrát spomínali a už v ňom teraz stojíme. Patrik sa usmieva, taký spokojnosť z neho sála, napriek tomu, že má ešte uliaté vínko. Nádherný výhľad fakt, že na celý Devín, na hrad, aj to okolie, aj na rieku Dunaj. Si spokojný, Patrik, že si tu, na tomto mieste? Áno, ten úsmev musí byť a hlavne som sa naučil, aj tu ma Filip naučil, že vinár sa musí vedieť pochváliť, bez toho to nejde. Ešte rád používam, vieš, ako zistí, že je niekto pilot? Prezrať, no. Sám ti to povie. A ja myslím, že veľmi podobne, a som pilot, musím povedať, ale veľmi podobne sa to podľa mňa hovorí o vinároch, že vinár sa proste musí vedieť pochváliť. Aj keď zase niektorí moji známi hovoria, keď mu odíde im niekto z degustácie a hovoria, všetkým to hrozne chutilo, hovorím, to nie je dôležité, to ti povie každý, teda ak je trochu slušný, že chutilo, dôležité, koľko objedná vína následne. Takže áno, sme šťastní vinári, sme šťastní za tú polohu a tam vlastne pri tej polohe to podľa nás začína aj končí a aspoň Filip má to, lebo Filip je hlavný vinár, neviem, či sme ho už ako vlastne povedali, čo je jeho úloha. Myslím si, že ľudia to zatiaľ pochopili z tej debaty, ale... A treba povedať, že Bradu mal skôr ako ja, to ja som kopíroval po ňom, nie on po mňa, aby to nevyzeralo, že majiteľ... Mám čo dobiehať, páni? Majiteľ tlačí na to, ako sa má vyzerať vo vinohrade. Ale výhľad samozrejme pre vinára není to dôležité je teroár a ja myslím, že tomu v tom Filipovi je trochu viacej, že ten teroár je to, čo najviac ospevujeme. V pivnici si videl, že experimentujeme so všetkými možnými prírodnými materiálmi a pivnica samozrejme je hlavné orchestrište Filipa, ale treba povedať, že to hlavné sa odohráva určite pri pestovaní hrozna. A ja by som odporúčal každému, aby víno, ktoré pije, tak aby navštívil vinára, ktorý ho robí. A aby ho ideálne navštívil vo vinohrade a ideálne ešte šiel niekedy, povedzme, pomôcť pri zbere, aby si uvedomil, čo za tým všetko stojí. Patrik, ale teraz neviem, či si povedal túto vetu úplne vhodne, že teraz budú zvoniť ľudia k vám, že chcú sa ísť pozrieť a budeš tu mať veľa viac návštevníkov ako doteraz. Je to v pohode? Si na to pripravený? Nie, obrazne. Máme veľa spolupracovníkov a vieme zabezpečiť ochutnávky. Určite nie je to iba na Filipovi alebo na mne, ale myslím, že
To je úplný základ. Treba to miesto vidieť, aby to prepojenie s tým vínom, aby každý vedel, odkiaľ to víno pochádza. A bavíme sa o ochutnávke a máme tu dve vína a Filip sa na ne pozerá. Som sa snažil aj naznačiť, nie tu úplne na úvode, ale nejak nás prepočul. Ja som sa zadíval na nádherný výhľad a počúval som Patrika a jednoducho som zabudol, že nemáme naliaté. Tak nám predstav teda toto vínko. Víno, ročník 2021. A je to ružové víno, pomenované a vyrobené technológiou 15. To znamená, že prvá fermentácia ešte nedokončená. Víno bolo nafľašované do tejto nádhernej fľaše, ktorá je schopná udržať ten tlak, ktorý sa ešte vytvára. Takže je jemne perlivé. A ako si povedal, stojíme vo viničnej trati Purvek. A čo je pojitkom pre naše vinohrady, čiže Goldek aj Purvek sa nachádzajú na vápne. Čiže vápno je plodotvorný substrát, na ktorom stoja naše vinohrady. Naše vinohrady sú biocertifikované a aplikujeme aj biodynamické princípy v rámci pestovania. To je na dlhšiu tému teda ostaneš do večera, predpokladám. No. A sa o tom pobavíme. OK, nedbám. Čiže toto je spôsob, akým pestujeme. Vysadili sme vinohrady v 2-metrovom spone na 80 cm. Tak to sme jak v poľnohospodárskom magazíne skoro, že už také detaily rozprávaš. Tak poďme. Traktor je Fendt zelenej farby s červenými kolesami. Nie, pozor, máme hlavne 2 kone. A máme samozrejme kone, s ktorými sa snažíme pracovať. Hľadáme si tú cestu naspäť k tomu, ako pracovať s pôdou práve s koňmi. No, s koňmi hlavne s Jankom, lebo bez Janka by neboli kone. Tak, s Jankom a s koňmi. V každom prípade to sú tie výzvy a cesty možno, ktoré by sme chceli. Keď máme na to priestor, energiu a vôľu, tak to je niečo, čomu by sme sa chceli venovať. Môžem sa vrátiť k tomu vínku teda? Určite áno. Mňa veľmi prekvapilo zatiaľ, čo som bol zvyknutý, že keď niekto otvára 15, tak proste automatická reakcia je, že minimálne deci z tej fľaše utečie v vypení. Formula. A toto má veľmi jemné perlenie. Je to zámer? Alebo je to tak zámer. Vyšlo? Je to zámer. Tak ako som spomínal, naše vína sú predávané a servírované hlavne v gastronómii, bohužiaľ zatiaľ iba na západ od nás, ale... Prepáč, mnohí povedali, že Bohu vďaka zase. Tak my by sme chceli možno trošku toho konzumenta slovenského. Áno, ale zlepšuje sa to, pracujeme na tom, si tu s nami a baví sa o našich vínach, takže sa z toho tešíme a pracujeme teda aj na slovenských klientov v každom prípade. Z môjho pohľadu musí byť dobre otvoriteľný ten petnát. Pokiaľ nie je, častokrát to môže byť odradzujúci faktor pre someliera v reštaurácii, že jednoducho nevie si s tým poradiť. Vonku na záhradnej grilovačke, keď ti to vypení a vieš o tom, že ti to vypení, OK. Máš čím ohúriť? Máš čím ohúriť a tak ďalej, ale jednoducho z tohto hľadiska som si dával naozaj pozor na to, aby ten tlak vo vnútri fľaši bol taký, aby bolo dobre otvoriteľné. A verím, že je aj dobre piteľné, to už povedz ty. Je veľmi dobre piteľné a zase, že čo mám skúsenosť s pednatmi, tak väčšinou tam výrazne taký ten kvasničný tón ešte, ktorý je vlastne prírodzenou súčasťou a tu je to oveľa viac ovocné. Že neviem, či si s tými kvasnicami akože ešte nejak pred tým fľašovaním niečo robil, aby si trošku odobral. Kvasniciam iba dohovárame. V našom prípade... Naspievaš občas niečo, alebo nejakú muzičku pustíš, či nie? Muzičku púšťame. Spievať, to by som sa zase potom bal, že aký bude výsledok, keby ja som spieval, ale muziku púšťame. Veľmi pekná ovocnosť, pre mňa hlavne také malinové, trošku jahodka za tým a také lesné tóny, skôr také koncentrované. Patrik, tebe chutí takéto pitie? Dávaš si to? Keď je slniečko a vinohrad, minule som prichádzal z nejakého stretnutia tam z vrchu a Filip ma čakal vo vinohrade s fľašou a s pohárom. To bol ako fakt taký správny moment na petnat.
A tie prvé verzie, ktoré mi dal, tak naozaj strieľali, treba povedať, a väčšinou... Tak naučil sa niečo? Väčšinou to bolo v prostredí, kde to fakt nehodilo, takže bola polovička flašky. Mimochodom, tú etiketu sa musím moju dceru pochváliť prvorodenú, tak to je vlastne jej malba. Filozofia bola, že keď sa to otočí, takže vlastne to je tá sopka, ktorá vyexploduje, keď sa otvorí flaška. Hej, a naozaj to tak fungovalo zo začiatku. Tak, umenie. Umenie vo flaši, umenie na flaši. Tak. Máme tu aj nachystané červené vínko. Áno. Tak nám ho predstav, prosím. Toto je víno z ročníku 2020, čiže nie 2021. Víno je červenej farby, ako vidíme. Patrik, nech sa páči. Toto je patrikové víno, pretože v momente, keď sme riešili výsadbu spoločne, tak ja som navrhol odrodovú skladbu Otlínske zelené, Riesling a Pinot Noir. A Patrik povedal, že on chce vyskúšať Merlot a Cabernet. A ja som s tým neprišiel, v danom momente sa mi to... nesúhlasil. Ale tak, nepáčilo sa mi to, jednoducho sa mi to nepáčilo a v každom prípade teraz som veľmi rád, že tieto odrody sú vysadené. Povedal, keď chceš mať Bordeaux odrodu, kúp si niečo v Bordeaux, no a tak toto vzniklo, takže niečo sme vysadili, máličko. A si kúpil? No áno, lebo ma tam poslal, lebo sa odmietol venovať Bordeaux blendom, takže sme niečo tam kúpili, ale aspoň symbolicky, neviem, koľko to robíme relatívne málo a ja to mám stále rád, som zvedavý, čo na to povieš, lebo podľa mňa to je akože kvalitný Bordeaux blend a pijem ho popravde, ja ho pijem častejšie ako Pinot, čo je najdôležitejšia naša odroda, ktorú robíme, lebo Pinot podľa mňa potrebuje ešte o mnoho viacej času a šetríme ho hrozne, lebo pomalšie aj začal rodiť, aj všetko s tým spojené, takže toto je vlastne moje najviac pijem túto Cabernet s Merlotom odo mňa zatiaľ. A keď to už teraz porovnáš s tým, čo máš vo Francúzsku, v Bordeaux, vlastné vinárstvo, dá sa povedať, má to už ten level, toto? A ako takto ten terroir je úplne iný. To akože skôr tá zaujímavosť je v tom hľadaní toho blendingu, ale rozhodne ani to často nerobíme, že by sme porovnávali tie isté odrody z rôznych častiach sveta. Proste ctíme terroir. Je to takéto, mne to veľmi chutí, je to podľa môjho gusta. Aj všetci moji známi ako keby sú radi konzumentami tohoto, takže ja nechcel by som to porovnať s Bordeaux. Jednak sú to mladé vinohrady stále, že nenájdete tam tú robustnosť z Bordeaux, ale ten hlavný vtip je v tom miešaní tých odrôd a vytváraní nejakej komplexity, ktorá tam... A teda keď už sa bavíme o tých vinárskych akvizíciách, ktoré máš v zahraničí, tak tu hneď za riekou Moravou, dve vinárska v Českej republike, aká bola motivácia vlastne do toho ísť? Chcel si niečo odlišné, alebo videl si investičnú príležitosť? Treba povedať... Na zdravie, je to pravda. Ďakujem. Obidve sú správne, áno? Treba povedať, že vlastne môj svet vo víne je trošku pomiešaný, lebo niečo sú privátne aktivity, niečo sú aktivity s firmou, ale sme firma, ktorá má málo členov, majiteľov a všetci sa navzájom podporujeme. A vznikalo to rôznymi príbehmi, ale dneska sme všetci radi, že tá skladba je taká, aká je, takže máme investície v Bordeaux, v Saint-Emilione, podľa mňa z hľadiska svetového hodnotenia je jedno z najlepších hodnotených vín na svete. Dostali sme niekoľkokrát 100 bodov. Morava vznikla prirodzene, lebo pôsobíme v Čechách a na Slovensku a chceli sme trochu vyrovnať investície na Slovensku aj v Čechách a mali sme šťastie, že Rajsten bol minulý rok vymenovaný za vinárstvo roka v Českej republike priamo na Pálave. Robili sme tam krásne sedenie vo vinotéke, treba to vidieť. A k tomu investície na Slovensku. Inými slovami, mal by to byť komplex. Takže mne sa ten svet spája v konečnom dôsledku aj s investovaním, takže rozmýšľame nad vytvorením nejakého fondu, aby teoreticky do toho mohol zainvestovať každý. Nehovorím, že priamo do vinárstva, čo mám tu napriamo pri dome, to není asi úplne ten prípad, ale tie ostatné vinárstva hľadáme vlastne v tom finančnom svete, ako to celé prepojiť, aby sa spojilo príjemné s užitočným. Vínko je nádherné. Pre mňa ešte, teda keď môžem zhodnotiť, tak dosť narýchlo. Nemáme na to úplne veľa priestoru, lebo ja by som si takýmto vínkom hral aj hodinu. Cítim tam ešte veľmi výrazný vplyv bariku, ale veľmi mohutná ovocnosť a zdá sa mi na to, že to je fakt, že 2020 ročník, že to víno je už veľmi upratané, že už je také, už teraz je piteľné a
Celkom ma to prekvapilo. Ja som myslel, že vína tohto typu že potrebujú také dlhšie naležanie a že ešte toto je krásne, plné, mohutné, ovocné, čierne bobulové ovocie, také intenzívna chuť. Toto sa vydarilo, páni. Ďakujeme pekne. A ja verím tomu, že aj mnohí slovenskí vinári, z ktorých sme navštívili a dali nám nejaké flaštičky na ochutnanie, tak si vážia tie svoje dielka. Ja vás pozývam teraz na slepú degustáciu nejakých úplne, že nebudeme vedieť, čo pijeme a jak pohodnotíme iných slovenských producentov. Čo vy na to? Jasné, dáme na to. Na teráske tú vonku dáme? Na teráske. Výborný nápad. Slepá degustácia. V rámci vinárstva Zlatý roh sa nachádza aj Hajloch a pred ním takáto teraska, kde si teraz vychutnáme slepú degustáciu, aspoň verím, že vychutnáme. Si zvyknutý na, Patrik, hlavne ty asi teda na také aj náročnejšie vína, aj svetovú špičku, tak to som zvedavý, že čo povieš na tieto vínka od slovenských producentov, ale keďže máš slovenské vinárstvo, tak mali by ste byť naladení aj ja slovenské chute, napriek tomu teda, že ste hovorili, že veľa vášho vína ide na export, ale snažíte sa aj minimálne cez náš podcast teraz odkomunikovať veci, že ste tu aj pre slovenských vínomilcov. Takže máme nejaké vínko, čokoľvek máte chuť k nemu povedať. Kto chce byť, môže byť úplne stručný, keď chcete sa o ňom rozprávať, keď vás to vínko nabáda, nedaj Bože, k spevu, alebo k opere, tak nech sa páči, kľudne si odviažte emócie na plnú úzdu. Kto chce začať? Kto sa hlasí? Ja budem taký šaj, aby som... Slepá degustácia je v tomto svinia. Akože tak to je, no. Nevyznal, najlepšie mám chutí, nechutí, že? Ale akože kľudne, keď nemáš chuť to komentovať, tak... Nie, to sa rád poviem. Ale určite sme zase nerobili iba exportérov, my sme teraz na veľkej vlne a veľmi podporujeme všetko, čo týka slovenského vína, takže aby si z nás nerobil, že sme iba exportéri na západ. Ja som citoval vaše slova. To je to naše víno, lebo mali sme šťastie, že tí distribútori mali záujem o niečo, čo sa dá nazvať asi povedzme iným minimálne, tým, že sme tak orientovaní, ako sme. Tak sa to darí predávať. Zatiaľ chodíš stále okolo horúcej kaše, ale... Až teraz som to ochutnal, som hľadal slova. Ja už som si spravil názor, ale nechcem byť prvý, lebo... Filip musí byť, ja. Filip, dobre. Nie, ja prvý určite nebudem. Nesúhlasím. Páni, tak sa vo vašej firme najprv dohodnite a... No, ty by si mal byť prvý, podľa mňa. Fakt? Dobre. Mne sa to víno páči, je to nejaký starší ročník, typujem takú 19-ku. Je to Riňák. Ja by som povedal, že Riňák, taký nazretejší. Ja musím povedať, že pri slepej degustácii môjim cieľom nie je... Vôbec nie. V momente, keď si človek nastaví mysel, že idem uhadnúť odrodu, tak je zaslepený. Z môjho pohľadu slepá degustácia je krásna v tom, že človek si viacej vycibrí zmysly a díva sa na víno ako vyslovene ako nápoj, ktorý je v pohári a teraz sa ho snažím analyzovať, či je dobrý, či nie je dobrý, či ma baví, či ma nebaví. A až potom, keď si poskladám nejakým spôsobom tú kostru tohto, tak sa eventuálne výsledok z toho sa zamýšľať nad tým, že čo by to mohlo byť. Filozofické okienko máme za sebou a teraz poďme k meritu veci. Dobre. Takže je to ktorý výrobca, ktorý ročník. Takto, týmto smerom by som určite nešiel. Tak. Súhlasím, že máme víno mierne nazretejšie. Stále si myslím, že má veľmi pekný život v sebe. Šťavnatú kyselinu, ktorá nesie ovocnú zložku, či už v aromatike, takisto aj na palete. Čiže víno je veľmi šťavnaté, veľmi dobre sa pije, je veľmi harmonické. To sa mi veľmi páči, že jednoducho je veľmi pekne zaoblené. Ja si myslím, že to bude ten čas strávený v tomto víne, lebo si myslím a súhlasím s tebou, že to nebude úplne mladúčke víno. A veľmi pekne to zaoblilo a veľmi sa mi páči práve akože piteľnosť tejto vzorky
Veľmi sa teším, keď sa A ku nej ty už bude potvrde, že vrátiť. vypil? Ja sa teším, Táto keď sa ku nej kategória. budeme vrátiť. Ja hovorím, že Máš chutí. chuť ešte k tomu niečo povedať? Ja hovorím, že chutí a... OK. A stačí, áno? Kľudne ešte dorozprávať medzi tým volením vzorku číslo 2, lebo sa tu strhla naozaj hlboká filozofická debata. Tak. Ale veď o tom víno, o tých rečiach okolo, každý, kto si vyskúšal degustáciu aj viacerých zoriek, tak vie, že aké krásne o tom sa rozprávať. Presne tak. Každý, kto chce. Nechceš tomu viac nič, Patrik, povedať? Stále rozmýšľam. Ja som trochu taký šaj, sa priznám na kameru, ako povedať úplne, aby som nebol úplne Si si zablázna. dal okuliare, tak Musel som, lebo ste zasvietili tu nad tými vašimi zariadeniami a už sa nedalo to tváriť, že to je bez toho. Na mňa... Bude tam trošku viacej alkoholu, alebo je to viac nasladlé na mňa, ako keby je to určite ako monovariety vec a páči sa mi jeho mohutnosť, ale priznám sa, neviem sa úplne rozhodnúť, či to je viac drevom, alebo viacej alkoholom. A záleží na tom? Nie, ma to zaujíma skôr, ako by som bol zvedavý. Tak spýtame sa vina, keď odhalíme potom. Či som zablázna, že poviem, že tam je ešte stále trochu viacej dreva, alebo alkohol. Je to tak silnejší. Vzorečka čísla 2, páni. Muškátik, hej. No, úplne iná aromatika. To asi k tej odrode sa treba vyjadriť, nie? Lebo to bez toho úplne Nemusíme, je to voľné. Ja som stále sa považujem za amatéra, tak keď sa pomýlim, sa nevadí, ale to musí byť muškát alebo niečo s muškátom spoločné, nie? Môžem sa myliť? Má to takú aromatiku, ale... Míliť sa vždy môžeme. No nie, to si nutno povedať. Ale súhlasím, myslím si, že je to aromatická odroda. Pesecká lejanka možno. Toto je na lánku moc aromatické. Hej. A ten zvyškový cukor tam robí zase takú ľúbivosť, je to také prvoplánovejšie víno toto, voči tomu tie prvé zorke, podľa mňa, také aj komerčne ľúbivejšie, dá sa povedať. Také dievčatá to majú radi, nie? Muškát, ale neviem, či podľa mňa by to mohol kľudne byť aj devín napríklad, alebo taký aj trámin. To možno. Čo to je, devín? Tráminový kríženec. Dobre, už viem, pardon. Už som si spomenul, ja som mal trošku. A devín On neuznáva novošľachtencov. Aha. Ja si myslím, že keď sedíme na devíne, že devín musí byť vaša obľúbená odroda, nie? Je to druhá najobľúbenejšia. Ale pekné víno. Ja nie som úplne na aromatické odrody, akože keby som si mal doma otvoriť fľašku. Tam bude toho zbytka trochu viacej, áno, nie? je to také. Je už asi polosuché, možno aj polosladké. Skôr asi sladké. Ja si myslím, že sme v kategórii, kde... Cukor hrá významnú rolu. Presne tak, akože... A to veľmi... A veľmi významnú. Tak. Dobre, červené vínko máme v karafe. Jak sa to trošku vydýcha. Ľúbim tieto karafy, ale podľa mňa človek, keď si vypije, niektorý nevie, jak má používať, nie? Je to trošku ekvilibristika, pravda, priznávam. To tiež chvíľku trvalo, kým som si zvykol. Tak hrozne mám rád, ale je to teda niekedy triky. Páni, ale nerobte si teraz o mne srandu a chutnajte vínko. Ešte ak hovoril, dostanem trému normálne. Pred natáčaním hovoril, že nezabavríte mi obraz, tak som zvedavý, jak sa mu to teraz podarí. Už to tam mám. Ľahké si robiť srandu z druhého, no? Ale povedať niečo o tom víne múdre? Áno, veľká farbivka je to. Veľká farbivka. No. No, kto sa hlasí? Veľa dreva sa zapracovalo, že? No áno. No, to víno ovocný nástup, výrazné drevo vo voni a trošku veľa tanínov do chuti. No, môže byť mladé, ale niekto sa pokúša ako urobiť ako veľké víno. Popisujem ostav, ako cítim ja. Tak, no, to... Trošku mu chýba taká ovocná harmónia do chuti, ale
Skôr mi príde, že ešte asi ho skoro pýto víno, že ešte neviem, také zagulatené, fľašová zrelosť. Myslí si, Filip, že takéto vínko, keď položí o flašku. Ale kopu mladých ľudí dneska, jak sa kto vyzná vo víne, by to povie, že to je super, že to je mohutné a hlavne, že cítim ten tanín. Súhlasím práve s tým, akože mnoho konzumentov, pokiaľ majú niečo jednoznačné a veľmi silné v tom víne, tak akože to je ten akože pozitívny vnem pre nich, hej, že niečo som spoznal, niečo som rozoznal, je to červené. Je to tak, akože je to naozaj červené, bude mať z toho fialové zuby, keď si večer neumiem a tak ďalej a tak ďalej. Áno, súhlasím, že strašne veľa konzumentov jednoducho ale pokiaľ ďalej postupujú a bádajú, tak častokrát nájdu krásu v elegancii, nájdu krásu v harmonii v tom víne a nie iba o tých nejakých možno jednoznačných veciach, ktoré pokiaľ vystupujú veľmi, veľmi silno vopred v rámci akože toho prejavu vína. A čiže je to súčasť akože tej nejakého vývoja ako konzument. A víno jednoznačne má akože na prvý dojem je veľmi koncentrované, ovocné, po jemnom prevzdušnení vystupuje práca s dubovým taninom, čiže tanín z dubu, v akejkoľvek forme. A ja si myslím, že v chuti sa dá nájsť opäť príjemná ovocnosť, čo ma veľmi baví na tomto víne, je tá šťavnatosť, ktorá opäť nesie ovocie aj v palete, že na jazyku a v ústach je víno príjemné ovocné, má kratšiu persistenciu, zároveň sa dobre pije, čiže veľmi, veľmi impresívna aroma, by som ju nazval, nasledovaná takým veľmi intenzívna. Znamená tá farba a zároveň množstvo taninu, možnosť, že to môžeme pozorovať ešte za pár rokov? Že malo by to byť tak? To som sa pýtal asi na to. Podľa mňa to je víno, ktoré vydrží. Akože práve, keď som sa vyhol, tak som keď sa započíva sám do seba, tak uhol som sa otázka. Takže otázka... Iba takto odpovedal. Pochopil som, dobre. Čiže otázka je, že či má niečo pred sebou. Ty ako víncur povedal. Pre mňa každé víno, určite, toto jednoznačne. Farba daní to dáva perspektívu. Ja tam šípem nejaký kabernetový kríženec, podľa mňa, keď tam cítim takú tú štruktúru kabernetu. Ja som tak na novom šláne taký Alibernet s hronom, alebo niečo také by som tam... Skôr Neronet, a ako Alibernet byl asi divokejší v chuti. Ale už som čula pekné. Súhlasím s tým, že Alibernet... Ale ťažko si nesúhlasil, bo on je organizátor, no už vie, čo je to. Netuším. Uvidíš, jak sa milím teraz, že každá vzorka víno. Poďme z toho dali, páni. Súhlasíte? Áno. Môžeme. Takže jednotka bola... No, pán Čuška podol. Šimak, zámok, Pezinok, Roman Janošek, Ryželinisky 2020. OK, 20. Tak si za frajera. Som za frajera, trúfol som si na ten riňačík a našťastie som trafil. Ja sa Romana trochu bojím, tak ako sme to moc neokydali. Prečo? A on tak prísne pôsobí vždycky. Ale on je veľmi zábavný. Keď sme mali v podcaste, tak také veci dáva, že sme dokonca museli vypípavať. Nie, my sme mali jeden čas som chodil na taký vinársky spolok a bol veľký zážitok ho vždy pozorovať, lebo bol takým ako keby vždy rebelom v rámci tej skupiny. Je veľmi prísny vo svojich názoroch. Páni, dneska mi ide karta. Devín. Hej, to je čistá náhoda, hej, no. Neveríš mi však? Karpatská perla, dobre. Devín, Vinohrad Suchý vrch, Svätý Martin, 2021 z Karpatské perly. Asi mám to vínko nachutnané, lebo som fakt za ostatný asi mesiac 3-krát degustoval a nejak ostal. Takže ten devínový mne tak ostal zapamätaný. Jaký disclaimer teraz dáva, nie? A teraz tam bude Neronet namiešaný s Cabernetom. No, tu som sa netrafil našťastie. Víno z dvora Váh Barik, ktoré pre tento projekt vyrobil Vins Winery, Ríšo Todt. OK. A čo to máme? Váh 2019. Kto hovoril Novošľachtence? Áno, dobre. A môžem sa pozrieť odkiaľ? Rieka, nie? Pozri sa, to ma veľmi zaujíma. Myslím si, že to tam nie je úplne napísané. Dobre, to je sedelo... A ty to vieš? Ja neviem, ale môžeme to zistiť, čak spýtame sa Ríša, ale vlastne mimo tento podcast, páni, alebo respektíve Patrik, mňa to ešte tak zaujíma, že ty, keď máš možnosť ochutnať a máš teda pivnicu, aj obchodne máš všelijaké veľmi zaujímavé vína, aj neúplne lacné.
Bavíte ešte ochutnávať takéto akože obyčajnejšie vína napríklad? Ale to nie sú obyčajnejšie vína, ako tá práca za tým je úplne rovnaká. Je? Akože, áno. V Burgundsku stojí hektár 100 miliónov eur, keď hovoríme o Montrachete, tak sa nerozprávajme o cenách. My osobne, my pijeme strašne veľa teda hlavne. To ste nemuseli asi úplne veľa. Ale vôbec to není ocenené. Zaujíma nás vždy konkrétny región a v tom regióne ochutnať tie najlepšie veci, takže vôbec nehľadáme cenu a my Slovensku, najviac srdca máme na Slovensku, ostatné veci sú samozrejme tiež trochu srdca a trochu investície, ale srdce máme tu a veríme, že aj naše kroky pomôžu hlavne slovenskému vinárstvu. Takže my milujeme slovenské víno. Teda, pokiaľ je slovenské. OK. Filip, ty vyrábaš teda ako víncúr vína výrazne odlišnejšieho štýlu, ako sme si teraz prechutnali. Bavilo by ťa aj takéto niečo, alebo tomuto sa vôbec nechceš venovať? Vyrábať? Kreovať? Alebo konzumovať? Vyrábať. Alebo aj konzumovať. Ľudne, daj dve odpovede. Aktuálne konzumovať, áno. Kreovať, vyrábať. V tomto momente hovorím za dnešok, pretože človek sa vždy mení názory a tak ďalej. A musím úprimne povedať, že asi nie úplne, ale to neznamená, že by som si s hlbokou úctou nevážil produkty vypestované na Slovensku, vyrobené na Slovensku, slovenské produkty. Aj napriek tomu, že tá štilistika je odlišná od mojej, toho, čo ja by som chcel v živote robiť. Pre mňa to je klobúk dolu. Som veľmi rád, že som mal možnosť ochutnať takéto vína. Za každú prácu. Ja v každom prípade som tiež veľmi rád, že sme sem dnes k vám mohli nakúknúť. Ďakujem za pozvanie, veríme to, že sa to páči aj našim sledovačom, či už videa alebo audia. Ak chcete byť informovaní o každom ďalšom novom podcaste, tak nám dajte odber na YouTube, sledujte naše audio podcasty a učíme sa s vami, majte pekný deň, večer alebo čokoľvek. Dnes Vinárstva Zlatý roh. Ahoj. Ďakujeme.